Zdravím ľudia, tu je Marco ZSK, práve odchádzam z kina, bol som na Bullet Train. To niekto musel brať riadne drogy, keď robil ten film, ale zároveň má ten film obrovský problém s tempom. Akorát aj sedím oproti kinu, to je také kino jak Poďme na jahody, ale bol som tam prvýkrát pred 20 rokmi. No keď budem mať chuť, nejak urobím aj recenziu na ten Bullet Train, ale to sa bude veľmi ťažko hodnotiť, to buď vám to sadne, alebo vám to nesadne, ale tam sa dejú také veci, že občas som nevedel, či sa smáť alebo plakať a hlavne to tempo pri konci filmu začne veľmi trpieť, aj niekedy niektoré veci trvajú príliš dlho, takže musím si to nejak zosumerizovať v hlave, ale Brad Pitt tam bol skvelý. No ako zdražili lístky, však toto stálo 7,95 €, to je šialené, za takú cenu už nepojdem do kina, to si môžu nechať. Tak idem teraz ešte na kávičku, budem rozmýšľať nad tým filmom a vám nech sa darí, majte sa zatiaľ.